Dnes je náš veľký deň, pretože zavítali chlapci z relácie Nová záhrada z televízie JOJ. A my sme si tento okamih veľmi prijali za Bratislavský samosprávny kraj, lebo sme asi pred rokom oslovili štát, že by sme chceli trošku okrášliť aj tento verejný priestor a dnes sa to stalo. Prečo sme sa takto rozhodli? Za nás Bratislavský samosprávny kraj je veľmi dôležité vytvárať harmonické, príjemné prostredie, komfortné pre našich návštevníkov, občanov, ktorí prídu do našej inštitúcie. A to sme sa snažili urobiť už pred nejakým časom, čo sa týka interiéru. Zveľadili sme recepciu, klientské zóny pre občanov, aby odchádzali s pocitom dôvery, že prišli do príjemného prostredia a že sa cítili dobre. Ten pocit je extrémne dôležitý a komplexnosť toho, že neprinášame iba profesionálne služby, ale aj pekné prostredie, kde môžu naši občania prísť, je pre nás veľmi dôležitý. Čiže dnes je ten deň, chlapci začali, my sa veľmi tešíme a ja som im povedala len jedno. Vytvorte prostredie, ktoré prinesie taký pokoj na duši. Ako to bude, nechávam plne na vás, ja vám dôverujem a tešíme sa na výsledok.